Ľudia im závidia, ľudia im závidia, že zavratí. Manželka pána Štefana Gazdaga odišla do večnosti pred 7 mesiacmi. Jeseň života sa preto rozhodol stráviť v zariadení Košickej Charity. Už tradične sa pred Vianocami v jej priestoroch konajú rôzne podujatia s jediným cieľom. Pripomenúť, že ľudia dobrej vôle vedia a chcú byť blízko aj v ťažkých životných situáciách. Sú tu prezentované výrobky našich klientov, výrobky našich zamestnancov, ktorí to doma vo voľnom čase pripravili. Takže môžeme sa potešiť s tým, že vidíme zaujímavé a pekné veci. Môžu si ich zobrať domov, potešiť blízkych a darovať niečo na charitu, na toto zariadenie, aby to zariadenie mohlo ďalej takýmto spôsobom pokračovať. Bokom neostali ani žiaci partnerskej školy so sociálnym zameraním. Žiaci to zozbierali za triedu a doniesli to pod vianočný stromček do zborovne. Takže tie krabice sú zabálené, tak my sa tiež tešíme na spätnú väzbu, že potom sa dozvieme, čo v tých krabiciach ako bude. Tak verím, že určite niečo pekné a užitočné. Už vyše 20 rokov pomáhajú členky medzinárodnej organizácie s názvom Soroptimist. Minulý rok sme robili také krabičky. Koľko lásky sa zmestí do krabičky. Tohto roku sme doniesli iné darčeky. Snažíme sa, keď sa dá. Každý rok sa snažíme niečo priniesť, navštíviť, trošku porozprávať, obdarovať niečím. Vešla ona, vešla do jednej uličky, do jednej uličky, medzi kovaličky. Za širokú vodu. Poďte sa vyspievať. Vydala mamka za širokú vodu. Nechodila, Dúfam, že sme týmto našim programom spestrili tento deň našim seniorom a že budú mať nezabudnutelný umelecký zážitok. Nazreli sme aj do zariadenia Charity pre neúplné rodiny a rodiny v núdzi. Ako sa to vlastne stalo, že ste sa ocitli v tomto centre? Na bývalom mieste som tu s mužom a ostala som tu sama s 3 deťmi. A on, ak nechcete, nehovorte, ale kde je pán manžel? On je v pase. Takže treba vydržať, počkať a dúfať, že sa to zlepší. Áno, čakám na neho, pokiaľ príde a uvidíme, ako to dopadne. Tak držíme palce, aby to dopadlo dobre a pokojné požehnané sviatky prajeme. Veľmi pekne vám. Ďakujem. Pomocnú ruku pri organizácii štedrovečernej večere podala známa spoločnosť vyrábajúca potraviny. Jeden veľký potlesk a dobrú tu. Nakoniec v podstate mala to byť akcia zbierka pre klientov, ale posunuli to o mnoho vyššie, lebo zamestnancom sa to začalo páčiť a nakoniec z toho naozaj vznikla akcia varenia vianočnej večere profi kuchármi plus darčeky pre deti a plus darčeky pre dospelých. Možno, že som až príliš veľký optimista, ale ja osobne sa domnievam, že tá miera spoločenskej zodpovednosti ľudí aj firiem je čoraz lepšia. Že tie firmy sú čoraz viac si vedomé, že je potrebné, aby aj oni konali zodpovedne voči prostrediu, kde pôsobia. A netýka sa to samozrejme len životného prostredia, týka sa to práve aj komunít. Ja osobne sa stretávam s ľuďmi, ktorí naozaj sa snažia svojou vlastnou troškou prispievať a znútra meniť tie komunity a znútra meniť spoločnosť.